Áno, krst CD z Hontu na Poľanu. Ja to nikdy nehovorím, že krstom môže byť krst, že CDčka. Ja to vždy nazývam, že je to uvítanie do folklórneho hudobného života. A naozaj takto v dobrej nálade, veď naozaj sme iba ľudia, každý sa mýli, môže pomýliť, ale naozaj pri tom počúvaní CDčka vždy si zaspievajme, dobre sa majme. A keď vás aj niekto naštve, kde si na okolí, v rodine, muž, žena, ľudia moji, najmä si odpúšťajme. A aj o tom hostia uvedenia CDčka do života, jednoducho legendy Karlíkovci. Ty, dievča, nežmurkaj, nežmurkaj.
nekončíme. Lebo viete, najlepším záverom každého dobrého podujatia, kde ľudia tlieskajú, je začať. Ale naozaj poviem vážne, blížime sa k tomu záveru pomaličky. Ďakujem ti, Jožko Chlebničanovi, že si opäť za týmto mikrofónom. A teraz nie, že iba v rámci ukážky, ale na plné hrdlo rozospievaj tuhľa túto sálu s Karlíkovcami a daj do toho dušu, telo i srdce. Jožko Chlebničan, Karlíkovci. Thank you.
Karlíkovci ale samozrejme zostávajú. Pretože viete, ja osobne verím v dobrých ľudí, ktorých je potrebné stretnúť. A nikdy v živote netreba zabudnúť, že tých dobrých ľudí stretnúť znamená byť v živote aj šťastným. Neviem, ako vy, milé dámy, páni, diváci, ale my účinkujúci sme šťastní, že sme vás dnes tu v Mestskom kultúrnom stredisku pri príležitosti uvedenia do hudobného života CDčka z Hontu na Poľanu stretli. A na záver poprosím, keď sme tak všetci privítali potleskom všetkých tých účinkujúcich spevákov, speváčky, muzikantov a potom si z plných hrdiel zaspievali tú známu pesničku, čo hádam všetci viete, že Dobrý večer, frajeruočka moja.
vám veľmi pekne za trpezlivosť.